Ale to bude len sekunda. Nachádzame sa na materskej školke Rovnianková s pani riaditeľkou a dneska máme brigádu, pretože bude deň detí o 2 dní a ideme robiť. Čo, pani riaditeľka, povedzte, čo ideme robiť? Aha, ideme robiť nádhernú fasádu deťom, aby mohli s radosťou chodiť do materskej školy, aby sme zvládli 1. september, kedy deti chodia s pláčom a s obavami do materskej školy, tak aby tu bolo všetko veselé, lebo naša materská škola je o emóciách, o radosti a o tom, aby sme si prežívali len tie najkrajšie chvíle. Výborne, takže počasie nám vyšlo ideálne, tak ideme na to. Ďakujeme. What when it's time to be man, just a talk to the blood of the shape where you fit in your child. But you are my shawty, bring me that body. Now get with the thing, my girl, let's party. Bust buckle and push cups up, my girl. Come here ready to fuck the place up, so turn the bass up. No time for waste up. Catch with it, time we embrace love. Ako ste spokojná? Neskutočne. Tak ako som rozprávala o emóciách, ktoré nás prevádzajú celý život a pre mňa ako učiteľku materskej školy sú najdôležitejšie. Máme to aj v programe materskej školy. Tak tie emócie bolo vidieť hneď pri prvom raze, keď rodičia vstúpili do materskej školy a zrazu sa im niečo rozjasnilo, lebo boli tu síve, škaredé steny a zrazu niečo prišlo ako nové slnko do materskej školy. Teší to deti, teší to nás. Neskutočne som rada, že to robili práve mladí ľudia, lebo mladí ľudia majú k nám najbližšie. Lebo my sa tým mladým ľuďom staráme o tie malé deti. Ešte raz aj touto cestou chcem pozdraviť všetkých, ktorí sa podielali na tomto skrášlení našej materskej školy. Tak snáď sa nám podarí nejaká ďalšia spolupráca aj v budúcnosti. Budem sa veľmi tešiť. Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home.